Eliška z Handlovej má 7 rokov a hoci na prvý pohľad vyzerá ako zdravé dieťa, diagnostikovali jej autizmus. Má dvoch starších zdravých súrodencov. Poznáte to. Pre všetky svoje deti urobíte maximum, aby boli šťastné. Presne tak, ako Eliškina mamina a ocino. Prekážky, s ktorými sa dá hýbať, odsunú bokom, aby sa život ich céry tak nelíšil od života zdravých detí. Doteraz si nemohli dovoliť ísť celá rodina do kina. Hlasné zvukové efekty, tma v sále a zákaz voľného pohybu počas filmu. To nie je nič pre dieťa s takouto diagnózou. Vlastne som zistila na Instagrame cez jednu mamičku, ktorá spolupracuje vlastne s autistickou škôlkou v Bratislave a tam vlastne tieto detičky chodia do kina Lumier v Bratislave, teda kde majú takto vyčlenené deti s autizmom vlastne možnosť navštevovať kino. Som požiadala vedúceho kina, že či by nebolo možné vlastne vysielanie pre autistické deti, pretože my rodičia s takýmito deťmi nemáme možnosť ísť do normálneho kina. Tak a samozrejme mi vyšiel v ústrety, čo sa teda veľmi teším. Zareagovali sme na to pozitívne. Myslím si, že je to dobrý nápad. Bude to trošku špecifickejšie, ako je to klasické kino, čo sa týka zníženej hlasitosti, v kinosále bude väčšia svetla, ako býva obvykle a deti budú mať možnosť sa pohybovať v kinosále navzájom, medzi sebou komunikovať, prípadne komentovať tú rozprávku. Prvé kino pre deti s autizmom a s poruchou pozornosti by malo byť už v máji. Vedúci kina dúfa, že sa o senzoricky prispôsobenom premietaní dozvie čo najviac rodín s deťmi s týmto handicapom. Pozrieť si rozprávku na veľkom plátne v spoločnosti iných detí je pre autistov veľký krok dopredu. Budú to rozprávky, ktoré samozrejme s dubbingom a rozprávky, v ktorých sú nie moc akčné scény, kde nie je nejaké také veľké zvukové efekty a chceme sa viac menej zamerať na slovenskú a českú tvorbu. Kinobaník bude druhým tzv. Inkluzívnym kinom na Slovensku. Premietať pre tieto deti by chceli vždy v nedeľu buď v dopoludnejších hodinách, alebo popoludní pred hlavným programom v kine. Upravené bude aj vstupné na 2 eurá na osobu. Hlavná iniciátorka novej spolupráce medzi rodinami s autistickými deťmi a kinom bola zo začiatku prekvapená, že existujú ľudia, ktorí nehľadajú prekážky tam, kde nie sú, ale hľadajú spôsob, ako sa to dá. Trpíme tým, že sa vlastne tá spoločnosť nás neprijíma, teda naše deti, tak ako by sme my teda chceli, pretože tie deti sú hlučné, sú výbušné, vlastne obyčajný nákup v obchode nám robí problém, tak radšej si ten rodič rozmyslí, že či teda s tým dieťaťom niekde pôjde, alebo nie. A vlastne takouto mojou osvetou by bolo, aby sme s tými deťmi proste viac chodili do spoločnosti, viac sa socializovali, aby mali tie deti aj možnosť sa naučiť vlastne fungovať medzi normálnymi ľuďmi. A toto by bol teda jeden z tých najhlavnejších. A to by bolo úplne úžasné.